Hello, hello. Chlapci und devčata, dámy a pánové a všetky iné medzipohlavné veci, aby som neurazil nikoho a žiadnu skupinu a tradu a neviem koho. Ukážeme si Mníchov, takzvaný München. München Gladbach, to nebude, bude to lodička München na 7. týre. V preklade Nemecká Atlanta, aby ste rovno vedeli, čo vás čaká. A nemine, tentokrát so mnou replay robili divižniči Majlosek a Pepega Rimmer v preklade R1 MZ. Oproti nám hrala dokonca lietajúca, že Flying Beach, nebudem to ďalej prekladať. No, Ujo Mnichov vyzerá takto, má to 30 000 HPček, je to križník na 7. týre. Je to fakt spamovačka, doslova spamovačka, ktorá prehadzuje ponad kopce, ponad všetko. Lieta to, strieľa to, behá to, krúti sa to, kade tade. Oproti Atlante obrovská výhoda, štvrtinová penetrácia, alebo Nemec. Takže je to po píči. Poviem vám základné parametre, ale len tak akože slovne, aby som nemusel prepínať obraz. To znamená, doba nabíjania je tam malá. Ne, fakt, ako doba nabíjania 4,8 sekundy. Maximálne vystrelíte 12,5 krát za minútu. HP, teda damage na hečko je 1700, 1700. Damage na APčko 3750, čož je nemecké AP, takže super. 30 000 HPček vidíte, stovkové plátovanie, čož je hodne, hodne, hodne málo, ale povorím, že ste proste kartoník doslova, slabý a taký akože malomocný. Takže keď budete poza skalu, budete strašne super. Pred skalou na otvorenom mori, akože budete sa musieť kajtiť doľava doprava, ale väčšia šanca, že vám niekto dá Orpen, keď neotočíte broadside. Máte torpeda klasicky nemecké obranné, to znamená na 6 km dosah. Damage na torpede 13700, idú 64 a reload je tam 1,5 minúty, to znamená 90 sekúnd. Maximálny dostrel 16,6 km a maximálna rýchlosť je 36. Čo sa týka vylepšení a ostatných vecí, vzhľadom na to, že ste tier 7, tak to samozrejme ani nejako nestiahnete, ani nejako nevylepšíte. 10,8 je základný spot bez použitia kapitána, s kapitánom je to samozrejme po 10, 9, niečo, takže tam je to fajn. Maximálne možné vylepšenia sú v podstate nejaká úprava modulov, ochrana v podstate výzbroje, to znamená ochrana torpedometov a diel. Na slote 2 si môžete dať aj predĺžené hydro, prípadne predĺženú baráž. Slot 3 vám dovoluje buď disperziu, alebo rýchlejšie otáčenie diel, prípadne torped. Slot 4 samozrejme bude manevrovateľnosť alebo rozjazd. Takto sú nejaké základné špecifikácie. Samozrejme, tá samotná hra je taká, ako vidíte, v podstate fakt musíte to hrať na spôsob, jak sa hovorí, na Langera. Jako? Bo Tomáš fakt z toho Atlantu vytvoril dojem, že v podstate ako Atlanta je doslova, to už by som nevolal Atlanta, ale u nás by som to volal Langerovka. A doslova to musíte zahrať proste na hulvata. Tuto lodičku treba ostať za ostaločekmi, treba využívať tie padačiky, treba využívať tú šialenú kadenciu, ktorú máte. A samozrejme všetko to, čo je s tým spojené. Takže ako tuto Ujo Kotovský dostal hečkom a samozrejme divé sa tým, že Kotovský je peťka, ktorá nemá v podstate taký veľký pancier, tak my ho samozrejme penetrujeme hečkom až do citadely, pretože to je tá štvrtinová penetration. Hej, tam už dostal jednu a dostane asi ešte jednu, pokiaľ sa dobre pamätám. A samozrejme stojíš za ostroločekom, toto je to, čo robíš. Ja som tam šupol samozrejme hydro zapnuté, skenujeme si to skalne, čakáme na omahu, vidíš to, všetky moje bitevčičky za mnou, preto fakt si rýchly, táto loď je rýchla, má stíhača, máš tam hydro, namiesto hydra teraz si fakt veľmi nespomínam, či je tam na vyberaj baráž alebo nie. Každopádne, divaj sa, je Citadelen a Kotovský nám odišiel na chvíľku. Hej, tam to už je Ujo King George, ja som na hydre asi z tej omahy alebo niečoho.
trošku taká no výhoda aj nevýhoda. Máte málo HPček, hej? Ste sedmičkový krížnik, keď si pozrieš tú omahu, čo je 5, má 26800, ty ako sedmička s 30 000, no, ako nesi na to úplne, že strašne ma to baví, rozumieš? Že ako fakt, ako sedmička by mohla mať trošku viacej. Trento vedľa teba má 34, ty máš 30. Fakt každá tisícka navyše je dobrá. Každopádne Trento nemá šancu nabíjať tak rýchlo ako ty. Takže toto je presne ten spôsob, že jako malá vrtka dobre zapaluje. Jako, možno poznáte toto rčení s iným koncom, jakože, že dobre varí, som chcel povedať. Ale každopádne fakt toto je upalovačka, to znamená pozaostroček, klasika, kde sa dá, tam si nájdete nejakú doslova bitevčičku, pretože ako čo lepšie je trefať ako pomalé bitevky. A nájdeš si bitevčičku a 9. oblúky ponad skalu. A už to tam ide. To už v podstate, tam už je koniec, hej. To už je v podstate konečná. Tam už to teraz len bude lietať, cipať. Ja to možno aj zrýchlim ten replay, pretože toto je fakt sypačka, toto je hodina dlho. Tu sa bude proste sypať, takže potlačíme tlačítko insert, kto by nevedel. Trošku to urýchlime. Pretože nemusíte pozerať na sypanie ďalších 15 minút. Budeme sypať. A stále budeme obsypávať. A budeme obsypávať všetko, čo uvidíme. Ono sa nám to odspotilo, dostalo to ďalší ohník. Jo, King George, ten nám horí v pozadí. Hej, a stále, hej, teraz bol zase Kotovský v dostrele, teraz zase Colorado, teda King George. To je v podstate, to je toto, čo robíš, hej. Kým si nespotnutý, sedíš zdravo s zaostalovčekom, takzvane hráš to na Tomáša, aby som nepovedal ktorého. Tentokrát, nech sa nájde v texte, medzi riadkami, samozrejme všetci viete, o kom hovorím. Hej, a proste farmíš si, hej. To je, jako, ale treba povedať pravdu, čo ide s touto loďou. Bolo by ideálnejšie, možno keby do vás pušovali pri tejto lodičke, bolo by to super. Mníchov má prísť za dublóny, takže je to také, že dublón verzia, prémiovka. Kto má rád Kriegsmarine samozrejme a chcel by niečo ako Atlanta, tak toto je úplne ideál. Toto je zrýchlený postup, ako reálne to vyzerá takto. Toto je reálna rýchlosť hry, aby ste si zase užili trošku akože reálne kadencie. Ale vidíte, že ja som v podstate neškrabnutý, je tam, neprobol som nič také extrémne, len som postal za ostaločekom a 50 000 doma a 90 ten reload, to je proste, ten reload je absolútne šialený. Samozrejme, prvé sa strieľa dedečko, keď je vidno dedečko, tam akože neriešiš. SNAžíš sa nejako. A Milo sa obetoval za vlast a za mňa a za replay a za lepšie výsledky a krajšie dni a svetlejšie noci a tmavšie dni a neviem, všetko možné. Milo chcipne, ale tak to väčšinou ľudí volám do divízie na replay, aby ľudia chcipali. Teda som chcel povedať, že veľmi pekne ďakujem každému za pomoc. A Flying Beachman Flying Beachman sa nám snaží utiecť, to je práve to, čo som hovoril, že máme tam jednu lietajúcu ako to povedať pekne, československý, no to povedzme, že je tam lietajúce dedečko. Colorado na nás akože totálne hodilo bobek, povedalo si, že čo budem sa s nejakým Mnichovom, neviem čo to je. Za prvý neviem čo to je, za druhý mne to uráži. Tak v tomto prípade, keby ťa hral toto lodičko, tak to bude za prvé neviem čo to je, za druhý mne to zapaluje. To je proste nič, len jazdíš, strieľaš, toto je proste, tomuto sa povie doslova hečkový spamer. Tu sa ani veľmi vymysleť toho nedá na tom replayi. Je v podstate asi úplne ultra jedno, koľko je tam damage'u. A ono tam síce toho damage'u ešte pribudne niečo, ale to je ako... Je to práve nemecká, fakt doslova do písmena nemecká Atlanta. A treba s tým tak narábať, treba s tým tak robiť. Je to samozrejme veľmi... Musím takto. Nemci majú na sedmičke v základe v podstate Yorka. York nie je úplne zlá loď, popravde, pokiaľ hrať ale viete. Pokiaľ hrať neviete, ten York neponúka, keď ste začiatočník, tak ten York vám neponúka žiadnu nejakú alternatívu.
lepšie hranie, ono sa to zdá, že je to strašne dobré a s celým tým akože v úvodzovkách turtlebackom a všetkými ostatnými vecami bohužiaľ Jorge fakt na tomto slaví. Pokiaľ hrať viete a viete to využiť jeho silné dela, tak tam je to OK. Pokiaľ bohužiaľ nie ste až taký skúsený kapitán, tak s tým Jorkom nemusíte mať také akože ľahké hry. Takže tam je to trošku, tam je to trošku samozrejme sťažené. Každopádne alternatíva Mníchov k Jorkovi na tej sedmičke je extrémne, extrémne vítaná. Toto je hodne podarená lodička. Ako hečkový spamer a možno menej hapečková nevydrží toľko, ale práve ten fun, ktorý s tým zažijete, pokiaľ sa doslova rozhodnete, že idem trhať supera, tak ho fakt potrháte s týmto, takže tu je to OK. Ako vidíš, táto hra bola strašne rýchla, to ani ten replay extrémne dlhý nebude, ja som sa tu snažil nafarmiť hlavne nejaké tie killy, ale to je proste, ako tu ťažko dofarmíš to, kým dojdeš tam, tak to už je koniec. Tu už sme sa bavili o tom, že Rimrošovi necháme Colorado. No, ako. Tak mu nehal 21 HP. Tak, vyžírka. A zase ho nezabil. Videl si? Dva vystreli po sebe a nezabil ho. To je proste lama! No dobre. To je fakt, keď ťa osere RNG, tak s tým neurobíš nič. Naši už im capujú base. Ostalo nás 9, NMA len letadlovka. Samozrejme, ja jediné, čo môžem, je tak akurát tak urobiť na lietadlovku buff. Zasa bohužiaľ veľká škoda odchádza odo mňa. Takže, je to... Mníchov je fakt, opakujem posledný krát, nemecký Atlantový. Je to hodne dobré, hodne for fun. A kto má rád tento štýl hrania a týchto hier, tak sa maximálne zabaví. Ja vám tentokrát prehodím samozrejme to, aby ste videli, akože čo sa to tu deje. To znamená, hra dopadla takto, tentokrát konečne s tými screenshotami záverečnými. Nič nejako extra, hra bola fakt krátka, za tú krátku dobu skoro stovka, 175, 10 ohňov, je to obrovská šanca na zapálenie. To je proste, hej, to je ako, nastrelal si človek, tu fakt boli sme medzi peťkami, doslova sme jej to preleteli. Treba povedať, že podostávali enemáci na tom Jonesovi skoro 50, Colorado 24, tu je to celkovo vystrelených granátov za celú dobu 542, tá kadencia je neskutočná, ako fakt neskutočná, požiarmi narobených 28 tisíc, ako je to fakt, v tomto prípade, ako to označenie nemecká Atlanta je úplne ideálne. A takisto nejaké tie kredity to navyše zarobí. Na Tire 7 mať v podstate len jednej kamufláži, respektíve s jednou vlajočkou 20% plus, a máš 350 čistého, treba povedať, že ako je to hodne, hodne príjemné. Takže v prípade, že niekto máte rád ten štýl Atlantový a chceli by ste to mať vo forme Kriegsmarine, ktorá má lepšie penetrácie a má o niečo dlhšie torpeda, keďže Flint ako super prémiovka, ktorú už dneska ale nezoženiete, malá torpeda síce na 8, Atlanta ich má štandardne na 4,5, toto ich má na 6. Každopádne toto má vyššiu penetráciu a bolo by celkom zaujímavé popravde dať súboj Mníchov vs. Atlanta, celkom by som sa na to pozrel. A možno na to niekoho ukecam, niekedy. Každopádne toto bol Ujo Mníchov na sedmička, nová prémiovka. A za mňa fajn, snad sa vám páčilo, dúfam, že ste informácie všetky nezabudli. A vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ďakujem pekne za pozornosť, nezabudnite zdieľať a dať si odber. Ak nemáte, povedz, nech dá odber aj tvoj kamarát, pretože tak to má byť. A ďakujem pekne všetkým. Čaute a majte sa.